Vitajte! Pokiaľ ste podnikateľ, živnostník, prípadne youtuber, potom toto video je presne pre vás. Pozrieme sa v ňom totiž na 5 zaujímavostí o YouTube a ako ich môžete skvele využiť vo svoj prospech. Poďme na to! Ahoj, moje meno je František Kozáček a vítam vás vo Videoakadémii. Videoakadémia je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám a meniť tak tento svet k lepšiemu. Zaujímavosti, ktoré uvidíte v tomto videu, nie sú len fakty, ktoré vám k ničomu nepomôžu. Ku každej zaujímavosti v rámci tohto videa získate aj konkrétny návod, ako ju môžete skvele využiť vo svoj prospech a vyťažiť tak z YouTube naozaj maximum. Poďme na to! Rebríček TOP 5 zaujímavostí o YouTube odštartujeme 5. miestom. Na 5. priečke je táto zaujímavosť. YouTube je najväčší videohosting na tejto planéte. Priamo na oficiálnej stránke si môžeme pozrieť, aké gigantické rozmery YouTube dosahuje. YouTube má viac než miliardu používateľov, čo je skoro tretina používateľov internetu. Každý deň ľudia pozerajú na YouTube stovky miliónov hodín videí a vytvárajú tak miliardy zhliadnutí. Zároveň celá služba YouTube, dokonca aj služba YouTube v mobile sama o sebe, má viac divákov vo veku 18, 34 a 18, 49 rokov, než ktorákoľvek americká káblová televízia. Ako teda môžete využiť túto informáciu vo svoj prospech? Ak tvoríte videá alebo o tvorbe videí zatiaľ len uvažujete, tak ideálne miesto na internete, kam viete všetky svoje videá umiestniť, je práve YouTube. Áno, existujú aj iné videohostingy, ako napríklad Vimeo, Wistia a tak ďalej, ktoré vám dokonca poskytujú aj častokrát lepšie analytické údaje. YouTube je však jednoznačne videohosting číslo 1, vďaka ktorému viete efektívne oslovovať obrovské množstvo ľudí, pretože je to práve YouTube, kam svet chodí pozerať videá. A naviac, svoje videá môžete umiestňovať na YouTube úplne zdarma a naplno tak využívať všetky výhody, ktoré vám YouTube ponúka. Viacero z nich uvidíte aj priamo v tomto videu. Poďme ďalej, poďme na 4. priečku YouTube zaujímavosti. Na 4. priečke je táto zaujímavosť. YouTube je druhý najväčší vyhľadávač na svete. Ako uvádzajú rôzne zdroje, na základe počtu vyhľadávaní je Google prvý najväčší vyhľadávač na svete. No a hneď za ním, na 2. mieste, je YouTube. Na YouTube sa teda môžeme pozrieť aj ako na obrovskú videoknižnicu, v ktorej ľudia dennodenne veľmi intenzívne vyhľadávajú to, čo ich trápi, ale aj zaujíma. Hľadajú odpovede, riešenia svojich problémov a to robí z YouTube druhé miesto na svete, kde ľudia najčastejšie vyhľadávajú. Ako môžete využiť aj túto zaujímavosť vo svoj prospech? Jednoducho. Vytvárajte videá na témy, ktoré ľudia vyhľadávajú práve v tej vašej oblasti. A to hlavne zo začiatku, keď s budovaním svojho YouTube kanálu začínate, pretože práve vďaka vyhľadávaniu sa môžu o vás ľudia ľahšie dozvedieť a vaša komunita na YouTube tak môže výrazne rýchlejšie rásť. Ukážme si konkrétny príklad. Ak chce niekto napríklad stiahnuť video z YouTube a nevie ako, tak je veľká pravdepodobnosť, že sem hore do vyhľadávania napíše napríklad ako stiahnuť video z YouTube. No a YouTube mu následne vyhodí tieto výsledky vyhľadávania. Takýmto spôsobom sa ľudia veľmi ľahko dostanú napríklad na toto moje video, v ktorom si môžu presne pozrieť, ako stiahnuť video z YouTube, a to dokonca bez použitia akéhokoľvek programu. Toto konkrétne video som uverejnil pred 7 mesiacmi a momentálne má už cez 22 000 pozretí. Rovnakým spôsobom môžete aj vy využiť skutočnosť, že YouTube je druhý najväčší vyhľadávač na svete a strategicky tak môžete tvoriť videá na témy, ktoré ľudia vo vašej oblasti vyhľadávajú. Výrazne viac ľudí sa tak o vašich videách dozvie a vy si tak veľmi efektívne zvýšite sledovanosť svojich videí. Poďme ďalej, poďme na 3. priečku. Na 3. priečke je táto zaujímavosť. Google je priamo prepojený s YouTubeom.
Všetko sa to začalo v roku 2006, kedy Google kúpil YouTube. A ako píše New York Times, bolo to za takúto peknú čiastku. Google teda vlastní YouTube a títo dvaja giganti sú navzájom veľmi intenzívne prepojení. Možno vám teraz vyskočí otázka, OK, a ako teda využiť toto prepojenie Google a YouTube vo svoj prospech? Odpoveď je podobná ako v predchádzajúcom bode. A teda vytvárajte videá na témy, ktoré ľudia vyhľadávajú a následne sa tak dokážete dostať aj do výsledkov vyhľadávania samotného Google. Prečo? Pretože Google je najväčší vyhľadávač na svete a vy sa do neho viete veľmi efektívne dostať práve so svojimi YouTube videami a zvyšovať si tak sledovanosť aj vďaka Google. Ako? Ukážme si opäť konkrétny príklad priamo z praxe. Ak si chce niekto napríklad zostrihať svoje videá a do vyhľadávača zadá program na strihanie videa, tak Google mu poskytne takéto výsledky vyhľadávania. A ako vidíte, na túto frázu sa na prvej priečke organického vyhľadávania nachádza práve moje video. A to som predbehol aj také veľké stránky ako Softmania, Živie.cz, iDnes.cz a tak ďalej. Prečo to tak je? Tým, že Google vlastní YouTube, tak Google vo svojich výsledkoch vyhľadávaní uprednostňuje videá zo svojej služby, čiže z YouTube a nie z iných videoserverov. No a toto viete aj vy veľmi efektívne využiť vo svoj prospech a strategicky tak dostávať svoje videá aj do výsledkov vyhľadávaní v Google. A nie len to, získate tak aj ďalšiu úžasnú konkurenčnú výhodu, pretože vaše videá medzi textovými výsledkami vyhľadávaní hneď ľuďom udrú do očí, a to aj vtedy, ak nebudete zrovna na prvej priečke. Robte to teda inak. Nechajte konkurentov, nech krvopotne súperia s textom o prvú priečku vo vyhľadávaní. Vy nasadte svoje videá, okamžite sa odlíšite a ľahšie tak dosiahnete svoje ciele aj v rámci SEO. Možno vám teraz vyskočí otázka, OK, a ako sa teda dostať so svojimi videami do výsledkov vyhľadávaní v Google? Odpoveď nájdete v tomto e-booku s názvom YouTube Strategy, ktorý si môžete zdarma stiahnuť cez link pod týmto videom alebo cez ikonku ička vpravo hore. My však poďme teraz ďalej a poďme sa pozrieť aj na posledné dve zaujímavosti o YouTube a ako ich môžete skvele využiť vo svoj prospech. Na druhej priečke je táto zaujímavosť. YouTube nie je televízia. YouTube je sociálna sieť. Veľmi veľa ľudí si totiž myslí, že YouTube je televízia 21. storočia a že to, čo funguje v klasickej telke, bude fungovať aj na YouTube. Nie je to však tak, pretože ľudia pristupujú k týmto dvom médiám úplne odlišným spôsobom. Televíziu na jednej strane sú ľudia zvyknutí pozerať pasívnym spôsobom. Štýlom zapnem a pasívne pozerám. YouTube na druhej strane je však miesto, kam ľudia prichádzajú obsah konzumovať aktívne. Chcú aktívne komunikovať s tvorcom videa a byť tak s ním v bližšom kontakte. Chcú aktívne interagovať navzájom. Jednoducho chcú sa vyjadrovať, zapájať, byť niečoho súčasťou. YouTube teda treba vnímať v prvom rade ako sociálnu sieť, aj preto už dnes sa hlavne mladí ľudia masovo presúvajú od televízie práve na YouTube. Ako ste videli na začiatku tohto videa, YouTube má už teraz viac mladých divákov ako ktorákoľvek americká káblová televízia. A tento počet sa neustále zvyšuje. Ako teda využiť aj túto skutočnosť vo svoj prospech? Tvorte videá, ktoré budú zapájať vašich divákov do diania. Môžete k tomu využiť napríklad otázky vo svojich videách. Položte svojim divákom vo videu otázku týkajúcu sa témy videa a vyzvite ich, nech sa podelia v komentároch pod videom aj o svoj názor, o svoje skúsenosti či postrehy. Takýmto spôsobom môžete každým jedným svojim videom štartovať komunikáciu so svojou komunitou, zvyšovať tak jej zapojenie a pod vašimi videami sa tak môže naplno rozprúdiť tak dôležitá konverzácia medzi vami a vašou komunitou. Ako získať viac komentárov na YouTube si môžete pozrieť v tomto videu. Opäť aj na toto video vám dávam link dole do popisu, alebo sa k nemu viete pohodlne prekliknúť aj cez ikonku ička vpravo hore. YouTube miluje videá, kde to žije, a preto aj jeden z faktorov, podľa ktorého odporúča ľuďom videá,
je takéto sociálne zapojenie, ako sú komentáre, lajky, dislajky, zdieľania a tak ďalej. Ak sa vám teda toto video páči, tak už teraz ho môžete oceniť svojim lajkom. Podarilo sa? Super, ďakujem. No a poďme ďalej a poďme si pozrieť aj víťaza. Sme vo finále. Prvé miesto obsadila táto zaujímavosť. Počet kanálov, ktoré ročne zarábajú na YouTube 6-ciferné sumy, vzrástol medziročne o 50%. Túto zaujímavosť nájdeme opäť priamo na oficiálnej stránke YouTube. Možno si teraz poviete, OK, 6-ciferné sumy zarába len pár vyvolencov, ktorí majú milióny odberateľov a stovky miliónov pozretí a odo mňa je to extrémne vzdialené. Áno, je to tak, ale pozrime sa na to inou optikou. Ako teda využiť aj túto zaujímavosť vo svoj prospech? Čo dôležité je fakt, že okolo YouTube kanálu je možné vybudovať prosperujúce podnikanie a že týchto kanálov na YouTube neustále pribúda. Váš YouTube kanál vám teda umožňuje nielen efektívne šíriť vaše hodnotné posolstvo do sveta, ale váš YouTube kanál vám umožňuje aj veľmi efektívne zarábať peniaze. Využite teda svoj YouTube kanál naplno. Peniaze, ktoré vďaka nemu viete získať, jednoducho ležia na stole a už dnes existujú efektívne spôsoby, ako viete zarábať na YouTube aj pri relatívne nízkom počte pozretí. Nemusíte mať teda milióny odberateľov a stovky miliónov pozretí. Efektívne môžete začať zarábať už dnes. Ako na to si môžete pozrieť v tomto videu s názvom 3 najlepšie spôsoby, ako zarobiť peniaze na YouTube. Opäť aj na toto video nájdete link v popise, alebo sa k nemu viete veľmi pohodlne prekliknúť aj cez ikonku ička vpravo hore. Tak, toto bolo teda 5 zaujímavostí o YouTube a ako ich môžete využiť vo svoj prospech. Poznáte aj vy nejakú zaujímavosť o YouTube a máte tiež aj tip, ako ju môže táto naša skvelá komunita okolo Video Akadémie prakticky využiť? Napíšte nám o tom dolu do komentárov. Poteším sa každej jednej vašej reakcii a samozrejme aj lajku, ak bolo pre vás toto video hodnotné. A ak ste tu prvýkrát, budem veľmi rád, keď sa k nám pridáte. Prihláste sa na odber v YouTube kanáli Video Akadémie a sledujte každú stredu nové video. Postupne tak získate tipy, triky, postupy a stratégie, vďaka ktorým môžete efektívne budovať svoj YouTube kanál, zvyšovať sledovanosť svojich videí, počet odberateľov a ľahšie tak dosahovať ciele, ktoré od svojich YouTube videí očakávate. Ak ešte náhodou nemáte stiahnutý e-book YouTube Strategy, tak teraz je ten správny čas. Kliknite na link dolu pod videom alebo na ikonku ička vpravo hore, stiahnite si e-book a dozviete sa, ako efektívne rozšíriť svoje posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám. Tak ako obvykle, ďakujem veľmi pekne za pozretie a ja sa už teraz veľmi teším na ďalšie stretnutie s vami už najbližšiu stredu.